Najdôležitejšími zmenami pre rok 2017, ja by som ich rozdielala do dvoch skupín. To sú tie pozitívne vnímané alebo pozitívne pre podnikateľský sektor, a to je zníženie dane z príjmov právnických osôb, sadzby dane z 22 na 21%. Z negatívne vnímaných zo strany podnikateľského sektora je opätovné zavedenie dane z dividend a zmeny v oblasti zdravotného a sociálneho poistenia, kde v zdravotnom poistení sa úplne zrušil maximálny vymeriavací základ a v sociálnom poistení sa zvýšili maximálne vymeriavacie základy. V podstate, kto bude platiť viac a kto bude vlastne platiť menej alebo vplyvom týchto zmien, tak ak sa zameria na to zdravotné a sociálne poistenie, tak zamestnanci, ktorí zarábajú vyššie príjmy, tak dôsledkom bude, že po týchto zmenách ich čistý príjem sa zníži a pre zamestnávateľov to bude znamenať vyššie mzdové náklady, keďže vlastne budú platiť z vyšších vymeriavacích základov pre sociálne poistenie a zdravotné poistenie bude mať žiaden vymeriavací základ. Takže to sú v podstate negatívne zmeny pre podnikateľský sektor do roku 2017. V podstate manažment sa nás momentálne pýta, ktorá vlastne bonusová schéma je výhodnejšia pre nich. Či to je vlastne poberanie dividend alebo príjem vo forme bonusu. V podstate do budúcnosti pre manažment, pre štatutárne orgány alebo dozorné orgány je vlastne schéma s dividendami v podstate výhodnejšia, pretože naďalej tam budú mať daň z dividend vo výške 7%, ale nemusia platiť zdravotné a sociálne poistenie, pokiaľ tieto podiely na zisku budú pomerať na základe mandátnych zmluv alebo budú v podstate spoločníkmi v takýchto spoločnostiach. V prípade, že dostanú odmenu vo forme bonusu, to znamená na základe pracovnej zmluvy, tak v takom prípade budú musieť normálne platiť jednak normálnu daň vo výške 19 alebo 25%, podľa toho, akom vlastne pásme sa nachádzajú, a prípada na to aj plné zdravotné a sociálne poistenie. To znamená, že stále schéma s dividendami je pre nich výhodnejšia ako odmena vo forme bonusu. Podnikateľom by sme do roku 2017 odporúčali sa zamerať na oblasť výskumu a vývoja, ako robia, pretože to im prinesie benefit vo forme daňovej úľavy. A z tých rizikovejších oblastí, aby som sa zamerala na oblasť transferových cien, keďže to je oblasť, ktorú daňová správa momentálne naozaj kontroluje a zameriava sa na ňu. A to nie len na vzťahy so zahraničnými prepojenými subjektami, ale aj na domácky prepojené subjekty.